Dobrý večer, vážení přátelé, posluchači Svobodného rádia. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan Štefan Hrabín, místopředseda Legislativní rady vlády Slovenské republiky, dvojnásobný předseda Nejvyššího soudu Slovenské republiky a kandidát na prezidenta Slovenské republiky. Pane Hrabine, já vás tady vítám poprvé na vlnách Svobodného rádia a přeji dobrý večer a vítejte. Dobrý večer, pozdravujem divákov, teda aj, já nevím, či to vysielate. Aj ne, jenom audio. Zvolen cez rádio, tak potom poslucháčov Svobodného rádia všetkých. Tak pane Hrabine, jak vlastně vy se díváte na současný, nejdřív to řeknu takhle, kde se vzala, tu se vzala, objevila se paní Čaputová, kterou nikdo na Slovensku, a mám spoustu posluchačů ze Slovenska, který nás poslouchají, já jsem s nimi ve spojení korespondenčně, a najednou se všude objevila, billboardy, nikdo ji neznal a přesto byla zvolena prezidentkou právě proti vám, člověku, kterého ten slovenský národ znal. Já jsem si to nedokázal vysvětlit. Pane doktore, vysvětlete nám, proč vůbec k tomu došlo, že tato žena, za níž aspoň já nic nevím, než jenom to, že se nějak se jí podařilo přemístit nějakou skládku, jinak vůbec nic, tak jak je to možné, že se tato žena dostala do čela Slovenské republiky? Pane redaktor, treba otvorene povedať, že tu je viacero komponentov, ktoré vyúsili do tohto konečného rezultátu a viacero faktorov, ktoré k tomu prispeli. Pani Čaputová je, ako ste povedali, ešte 4 mesiace pred prezidentskými voľbami ju na Slovensku poznalo 5-6%. A potom týždeň pred prvým kolom prezidentských volieb sa urobil samozrejme kúpený korupčný prieskum a la Kurs, napríklad v Rakúsku. A naraz by ju volilo 52% obyvateľov. Yeah. Čiže vieme, o čo sa hralo a išlo o systém volieb, ktorý Serešovci produkovali v podstate nielen v celej západnej, ale aj vo východnej Európe, vrátane iných krajín, kde mali záujem. Napokon sa to prevalilo teraz jasným podvodom v prezidentských voľbách Biden Trump. Áno. Takže nič nového. Navyše ide o osobu, ktorá bola podvodne zapísaná do komory advokátov. Okrem toho, že premiestnila skládku z Pezinka o 20 km ďalej určitými propagačnými postupmi, ktoré jej mali urobiť imidž a gloriolu, že pracuje v prospech obyvateľov a na ochranu životného prostredia, doteraz nevysvetlila, ako bola podvodne zapísaná do komory advokátov. A jednoducho, keď som to otvoril v prezidentskej kampani, tak rýchlo sa dala vypísať z tej komory advokátov. Viete si predstaviť, že by som ja mal taký handicap a by ma podozrievali, že som bol podvodne zapísaný do komory sudcov a keby sa to prevalilo, tak jednoducho vzdám sa sudcovského mandátu a členstva v sudcovskom zbore a je to vysvetlené. No, to je prvý moment. Ale druhý moment je taký a je v podstate nesporný, že ju zvolili samozrejme Kotleba a Fico. Vysvetlím ako. Kotleba neočakávaným spôsobom na Národno-vlasteneckej fronte ohlásil svoju kandidatúru v prezidentských voľbách za LSNS, i keď bolo jasné, že proti mojej kandidatúre ako nezávislého kandidáta, nečlena politickej strany, nemá žiadnu šancu a programovo som bol jasne nastavený národno-vlastenecký, proslovanský, kritizoval som migráciu, už vtedy istanbulský dohovor, urobil som právne analýzy migračného paktu, istanbulského dohovoru, ako som hovoril, aj utečeneckého
paktu. Tým pádom, akože Kotleba bol jasne nastavený preto, aby rozbíjal národno-vlasteneckú kandidatúru človeka, ktorý by hájil záujmy Slovenska, prospech Slovenska, nie prospech nadnárodných štruktúr, hej, a Sorosovsko-Clintonovsko-Obamovskej americkej štátnej elity. Ale v poslednej etape zohral samozrejme nemalú rolu, ale kardinálnu rolu predseda Smeru Fico, ktorý, treba to zopakovať, hej, a pripomínať, mesiac pred prvým kolom volieb narýchlo, a podľa môjho názoru, bol k tomu dotlačený a zrejme vydieraný, postavil Ševčoviča ako kandidáta Smeru. Smer sa profiloval ako sociálno-demokratická strana, nie liberálna, a postavil v podstate ultraliberála Ševčoviča dvojičku, siamské dvojča Čaputovej. No a to, že to bolo na politickú objednávku, aby som sa nepreklopil do druhého kola, vypovedá posledná tlačová konferencia po druhom kole volieb, kedy dotieraví novinári Ševčovičovi, keďže bol akože neštandardným spôsobom vysmiatý, hovoria: pán Ševčovič, ako, a vy nie ste smutný z toho, že ste prehrali voľby? A on hovorí: nie, prečo by som mal byť, veď som splnil misiu. Aha. Čiže to je v archíve, to sú videá, ktoré som nenatáčal ja. Čiže tu je jasná hra, hej, nadslovenských, ešte raz opakujem, ultraliberálnych síl, ktorí dokázali, hej, prinútiť Kotlebu na kandidatúru a Fica, aby postavil Ševčoviča, aby sa kandidát, ktorý nie je ovládaný, hej, nadnárodnými štruktúrami, nemohol vyhrať voľby. Preto vyznie úplne cynicky, smiešne a neštandardne, keď dnes pán Fico plače, hej, že Čaputová podporuje, hej, kroky terajšej vlády a že je spojencom terajšej koalície. A iniciuje sňahy na predčasné voľby, podpisová akcia, ktorú som ja na samom začiatku charakterizoval asi takto, že keď pán Fico s Pellegrinim chcú vyvolať predčasné voľby, nič im nebráni v tom, aby bez ingerencie Ústavného súdu, o ktorom som predpokladal a povedal dopredu, čo urobí, a to sa aj stalo, že stačilo sa, aby Fico, Pellegrini, Kotleba, Mazurek a Taraba sa vzdali mandátov a zabezpečili by, aby náhradníci nenastúpili, tým pádom parlament by skončil ako štátny orgán a bez ingerencie Ústavného súdu a prezidenta republiky by museli byť vypísané predčasné voľby. To je ako ľahká situácia pre laických voličov, ktorí nerozumejú ústavnému právu. V tom smere môže existovať manželstvo, keď jeden z manželov zomrie? No nemôže. Keď 52 poslancov padne, zanika, hej, zanika štátny orgán, ktorým je parlament. V rovnakej situácii je päťčlenný senát najvyššieho súdu, hej, ktorý teda nemôže vyniesť rozsudok v trojčlenej zostave, keď je päťčlenný, len preto, že my traja prehlasujeme tých dvoch a títo tu nemusia byť. Takže ja Ficové hry a týchto opozičníkov považujem za skutočne veľké divadlo a tvrdím, že títo terajší opoziční poslanci sú dohodnutí s koalíciou. Zoberme si teraz jeden moment. Hej. Všetci teraz už kritizujú očkovanie rúška, hej, že ide o znasilňovanie ľudských práv, ale v prvej etape všetci podporovali napríklad antigenové testy, ešte pán Fico v decembri minulého roku nosili rúška v parlamente, hoci vieme dobre, že podľa našeho platného právneho stavu občan zdravý nemá právnu povinnosť nosiť rúško, nemá právnu povinnosť testovať sa, nemá právnu povinnosť ísť do e-karantény a už vôbec neočkovať. Ale teraz cielim na niečo
iné v tom smere, že či terajšia opozícia nie je dohodnutá s koalíciou. 1. apríla 2020 bol predložený do parlamentu vládny návrh zákona, ktorý posilňoval právomoci policie v smere uloženia poriadkovej pokuty 1000 eur za nenosenie rúšok. Čiže prvý základný legislatívny pilier policajného štátu. Mazurek, Kotleba, Pellegrini, Blaha, Raši, Taraba hlasovali za. Fico sa zdržal, čiže nehlasoval proti, čiže ho tiež podporil. Tu vidíte, že sú koalično-opoziční aktéri v parlamente dohodnutí. A navyše to umocnili mobilizačným zákonom. Viete, čo je mobilizačný zákon? Že na podklade toho vám môžu kedykoľvek skonfiškovať, hej, nehnuteľnosť, účet v banke, dokonca vám môžu vyčerpať zemiaky z pivnice. Všetci tí, ktorých som menoval, ani jeden z nich nehlasoval proti tomuto zákonu. Tým pádom chcem povedať, hej, a hovorím to otvorene a dlhodobo na podklade ich krokov, hej, že na našej politickej scéne, akože otvorení ultraliberáli, Čaputová, hej, Matovič, Sulík, Kolíková, Žitňanská, Lipšic, možno ešte tam môžeme zaradiť aj Radičov, chodia na americkú ambasádu spredu, otvorenie, a predtým menovaní Kotleba, Mazurek, Taraba, Fico, Pellegrini chodia na americkú ambasádu zozadu tajne. Dokumentoval som to teraz konkrétnymi faktami. Zoberte si situáciu, ktorá sa vyhrotila na podklade agresivity policajtov, ktorí sú priamými pachateľmi trestnej činnosti, lebo vyžadujú na neruškárov nosenie rúšok, nemajú právny titul, nepožívajú ochranu verejných činiteľov, hej? Agresívne zlinčujú dôchodcu v Prievidzi. Áno, viem. A posledne v Piešťanoch, hej, troch neruškárov. Áno. Čiže spáchali trestný čin zneužitia pravomoci verejného činiteľa v mene štátu, ako nositeľa štátnej moci cez uniformy, doposiaľ. Ani Fico, ani Pellegrini, ani Kotleba, ani Mazurek, ani Taraba nezvolali alebo neiniciovali schôdzu v parlamente na odvolanie minimálne ministra vnútra, keď nie premiéra. Prečo? Zvolávajú mimoriadne schôdze a podpisové akcie za tým účelom organizujú len v smere akom. Že dožadujú sa odvolania, hej, ministra vnútra a iných členov vlády len preto, hej, že sa nezákonne postupuje v justičných procesoch proti ich korupčníkom, ktorí boli nominanti predchádzajúcej koalície vo vláde a teraz sú trestne stíhané. Tak keď tu ide o záujmy, hej, o záujmy, hej, v smere zachovania ľudských práv, v smere zachovania štátnosti, tak predovšetkým ide o občanov. Je normálne, aby sociálna demokracia, keď si hovorí sociálna demokracia, aby posilnila právomoc polície dať 1000 eurovú pokutu dôchodkyni na miletičke s 270-eurovým dôchodkom. To je sociálne. Je toto sociálne. Toto je typické farizejstvo týchto politických strán. Víte, mě už zarazila jedna věc, a to je, ono v těch mocenských silách na Slovensku se dějí věci. Tam se za sebe vraždil bývalý ředitel policie tím způsobem. Lučanský generál. Prosím? Generál Lučanský. Ano, mal ano, se ano. Samo zavraždí, to nevím. On se údajně zavraždil tak, že mu skoro vypadlo oko. Jo, tak
Takže to je celkem jasné. Dál se tam zatknul nějaký vysoký policejní důstojník, aby v zápětí si zase propustil. Pane doktore, neprobíhá na Slovensku válka policajtů z politiky? Na to zase sa treba pozrieť hlbšie. Áno, prosím. Cez viaceré iné súvislosti aj historické momenty. Keď som bol minister spravodlivosti a podpredseda vlády Slovenskej republiky ako člen prvej Ficovej vlády, som podmienil svoju účasť vo vláde tým, že zrušíme špeciálny súd a špeciálnu prokuratúru, ktorú považujem za fašistické prvky v justícii, smerujúce absolútne k politizácii justície. Taká bola koaličná dohoda. Ja som predkladal návrh, hej, a Fico, hej, Kaliňák, a hlavne Kaliňák, podrazili v podstate koaličných partnerov a v podstate zahlasovali proti, ten návrh neprešiel. Ja som chcel vtedy podávať demisiu, ale HZDS s niektorými poslancami Smeru vtedy zozbierali podpisy na návrh, ústavný návrh na ústavný súd v smere zrušenia špeciálneho súdu. Čo sa aj stalo, že ústavný súd povedal, že špeciálny súd je neústavný, lebo sú tam 6-násobné platy a je pod policajnou kontrolou. Áno, áno. No a vtedy samozrejme bola situácia, že bude treba agendu špeciálneho súdu premiestniť, hej, na krajské súdy, aby sa rozdelila, hej, už začatá trestná činnosť s podaním aj obžaloby na iné súdy. Vtedy mne premiér volal, aby som pripravil návrh, hej, lebo som v mojej gestii bol trestný poriadok aj trestný zákon, novely trestného zákonu v smere, že ano. Hej, vytvoríme špecializovaný súd. Ja som to samozrejme odmietol, hej. A som povedal, že v živote nikdy také niečo nepredložím. Podľa kompetenčného zákona to spadalo do rezortu spravodlivosti, lebo by to bolo obchádzanie nálezu ústavného súdu. No a čo sa stalo? Pán Fico, Kaliňák, Trubán, Trnka ešte a Kovačík, hej, ktorý je teraz vo väzbe, ziniciovali rokovanie cestou úradu vlády a predložili návrh do vlády mimo rezortu spravodlivosti, čo bolo možné, ale to sa stalo prvýkrát v histórii, že sa zasiahlo do kompetencií rezortného ministerstva legislatívne a úrad vlády namiesto neho predložil návrh. Ja som samozrejme v parlamente, teda vo vláde hlasoval proti, a som ich vtedy varoval a hovorím, predsa nie je možné, aby ste obchádzali nález ústavného súdu, lebo to je jeden z kamienkov na rozklad právneho štátu. Druhá vec sa stala, kedy Fico predkladal na iniciatívu terajšieho Budaja, ktorého kritizuje Eštebáka, návrh na zrušenie Mečiarových amnestií. Čo som principiálneho hľadiska tiež hodnotil ako totálnu retroaktivitu a nepripustnosť. To predložil. Čiže Fico sám zasial korene neústavnosti, nezákonnosti. Ďalšia vec, ktorú treba v tejto spojitosti, pokiaľ ide o vojnu policii, povedať, keď to je vojna. Už ako predseda Senátu, keď som sa vrátil lebo ja som jediný minister spravodlivosti, respektíve vôbec minister na Slovensku po 89. roku, ktorý sám odišiel, hej, z postu ministra spravodlivosti, pretože neprešlo to, čo som avizoval, a navyše som predložil novely trestného zákona, trestného poriadku, kde som chcel zrušiť inštitút kajúcnika a kupčenie s vrahmi, som to vtedy nazval. No a Fico na podnet Kaliňáka prerušili konanie, hej, a nechali trestný poriadok a trestný zákon tak, ako teraz je, a ten inštitút kajúcnika v otázke kupčenia s vrahmi sa im premietol do kupčenia s korupčníkmi. A žnú teraz plody. Ale ešte jednu vec treba povedať, ktorá bezprostredne súvisí s políciou. Ako predseda aj trojčeného, aj pečeného trestného senátu, keď som prišiel opätovne do výkonu, sme mali jednu kauzu,
kde bol 20 alebo 30 eurový úplatok policajta dopravného. No a vtedy, keď som začal študovať vec, tak som zistil, že celá policajná inšpekcia, ktorá v zmysle zákona o policajnom zbore, bola legislatívne súčasťou policajného zboru, ale opatrením Kaliňáka v roku 2006 sa dostala pod rezort vnútra a pod priame velenie ministra vnútra. Dokonca všetky dokumenty trestného konania boli titulované nie Polícia Slovenskej republiky, vyšetrovateľ policajného zboru, ale ministerstvo vnútra. A ministerstvo vnútra nemôže byť subjektom trestného konania. Na podklade toho, som to zrušil a som konštatoval, že Kaliňák svojim opatrením sa nemôže postaviť na 150 poslancov v parlamente a podriadiť si policajnú inšpekciu pod svoje velenie. A tým pádom sa stalo to, že celá policajná moc sa koncentrovala do rúk jedného človeka, ministra vnútra, a neboli tu kontrolné antagonistické mechanizmy, ktoré by vyvážovali momenty zneužitia a svojvole. No a vtedy Kaliňák s Ficom mali tlačovú konferenciu, kde povedali priamo v televízii: my urobíme všetko preto, aby sme zvrátili pravoplatné vykonateľné rozhodnutie päťčlenného senátu Najvyššieho súdu. Čiže čo povedali? Respektíve čo sa stalo? Najvyšší súd je štát. A minister vnútra je prezident štátu. Premiér takisto. Čiže štát začal útočiť na štát. A oni potom zmanipulovali trestné kolegium, kde na podklade rozhodnutia trojčlenného senátu, ktorý nebol konkurenčný päťčlennému senátu, zaviedli do systému trestného súdnictva, že policajná inšpekcia pod ministrom vnútra ostáva a že je zákonná, čo samozrejme bol nezákonný stav. No a toto doviedlo k tomu, že nastala absolútna svojvola počas Kaliňákovho ministrovania vnútra, že policajti, pokiaľ hrali v zmysle politických požiadaviek a objednáviek momentálnych držiteľov politickej moci, neboli kontrolovali. A tak sa potom sprítomňovali rôzne zneužívania aj cestou kajúcnikov. Čiže chcem tým povedať, že toto, čo sa teraz deje v polícii, je len pokračovaním toho, čo bolo za Kaliňáka. Áno. Áno, ono to je vôbec podivný. Tady sa hodne rozvířil ten podvodný, ta influencerka, mladá, šíleně bohatá, která údajně prodávala nějaké zboží, měla tam zkratky na to kokain a podobně, a vylezlo, ona byla zatčená i se svým manželem, ano. A pak vyšlo na povrch, že údajně měla prodávat nebo zásobovat kokainem i pana Pellegriniho a nějaké další členy vlády, a proto musela být urychleně z té vazby propuštěna. No a ta, protože měla hodně peněz, tak samozřejmě ujela někam do zahraničí. Pane doktore, je vůbec možné, aby v demokratickém státě, lépe řečeno ve státě, který si říká demokratický, aby byl nařčen člověk, člen vlády, z drogové závislosti, a to nebezpečnou drogou, kokain je jeden z nejhorších drog, aby bylo ticho po pěšině, aby se nic nedělo, a raději se tu, která to zásobovala, tak se odstranila někam do nějaké tramtárie? Je to vůbec možné v demokratickém státě, tohleto? Já jsem nikde nečetl, pane doktore, vyjádření Pellegriniho. Takto. Já jsem nezachytil nejaké, tak to poviem, výraznejšie podozrenia na adresu Pellegriniho. Skôr v našej bulvárnej tlači a cestou opozičných politikov
sa objavili, hej, konkrétne väzby tejto pani ešte predvolebnej kampani na pana Sulika. Aha, áno. Na pana Sulika. To bolo konkrétne to, keď zalistujete a vygooglite vtedy, hej, a Sulik to ani ako nepoprel. Mala tam aj mediálne nejaké spoty so Sulikom a tak ďalej. Počas parlamentnej volebnej kampane. No, podozrivé je v tejto spojitosti úplne jasné a v tomto smere sú videá, kedy Lipšic vychádzal z budovy špeciálnej prokuratúry a v určitých časových sledoch na to bola ona prepustená. To mne je známe. A toto ani Sulík nevyvracal. Či mala väzby na Pellegriniho, to neviem. Ja som to jenom četl, ale bylo mi velice podivné, že... Ale Sulík ani nepoprel to. Ani to nepoprel, áno. Ale že ji vůbec pustili. To je úplně nestandardné. Jako. Jo, že ji vůbec pustili a když už ji pustili s tím, že bude vyšetřována na svobodě, tak je přece všeobecnou praxí, a vy jste právník, já jsem laik, tak je ale všeobecnou praxí, že se sebere takovýmto podezřelým osobám cestovní pas, aby nemohli někam utéct, zvláště když jsou bohatí. Tady se to nestalo. Není to další pochybení anebo úmysl? No, podrite, já jsem neviděl trestný spis, já nevím, či dali nejaké obmedzenia, či teda sa tam sprítomnili väzobné dôvody, alebo sa nesprítomnili. Čiže vždy sa držím toho, že konkrétne sa vyjadrujem ako trestný sudca v tom smere detailne, keď to môžem urobiť so znalosťou veci, čiže poznaním spisu. Čiže zatiaľ je sprítomnenie, že teda vedie sa voči nej trestné stíhanie a samozrejme, že je neštandardné, keď sa neurobia opatrenie v tom smere, aby táto osoba, ktorá je trestne stíhaná z vážneho alebo závažného trestného činu, nebola určitým spôsobom obmedzovaná tak, aby bola dostupná okamžite pre potreby trestného konania. Ale hovorím ešte raz, nikdy sa nevyjadrujem bez toho, aby som poznal spis. Dobře, jdeme na další záležitost, která by mě docela zajímala, abyste nám ji vysvětlil, a to je záležitost premiéra Matoviče, který byl v podstatě donucen odejít, ale přitom neodešel na místo řadového poslance, ale zároveň šel na funkci ministra. To taky není přece naprosto běžné. Co zatím bylo, pane Harabíne? Tak jako, toto jsou jasné, že politické hry, a to je len potvrdenie toho, že jsou to vrátanie Čaputovej marionetky, ktoré sú riadené z jedného centra, pretože už ako prezident republiky, keby som bol prezidentom republiky, tak Matovič nikdy nedostane poverenie na zostavenie vlády, a poviem vám z akého titulu. Matovič mal dlhodobo vedené trestné stíhanie pre daňové podvody a on neskončil oslobodením alebo zastavením, trestné stíhanie neskončilo z titulu toho, že nespáchal skutok. Trestné stíhanie mu bolo za Kaliňáka zrejme a môžem to povedať rovno neštandardným spôsobom zastavené z titulu premlčania. Čiže Kaliňáková policia ho dlhodobo stíhala tak, aby ho nestíhala, áno, a potom áno, ho mohla zastaviť pre premlčania. Áno, áno, áno. A človek, ktorý je nevinný, áno, lebo mňa disciplinárne stíhali práve na požiadavku Fica a Kaliňáka, keď som rozhodol, že inšpekcia pod Kaliňákom je nezákonná, tak mňa za to stíhali za správny právny názor, ktorý o 5 rokov uznali, že mám pravdu. No, tak a v jednej veci ma disciplinárne stíhali a disciplinárny súd zastavil
hej, konanie disciplinárne, lebo že Švecová podala disciplinárny návrh po lehote, a teda, že je to premlčané. No, a keďže ja som nevinný a bol som nevinný, tak ja sám v mysle trestného poriadku, lebo aj pre disciplinárne konanie podporne platí trestný poriadok a v tomto prípade Matovičom prioritne platil trestný poriadok, som žiadal pokračovať konanie, v disciplinárnom konaní s tým, že musím byť oslobodený. Na to má každý, ktorý je nevinný, právo. No. A Matovič nežiadal, dobre, vy ste mi dali štát dobrozdanie cestou zastavenia trestného stíhania, ale ja som nevinný. Ja žiadam pokračovať a musí byť preukázaná moja nevina. Nič sa mu nemohlo stať, pretože trestný poriadok tu dáva garanciu, a to je aj v Česku tak, že keď by sa pokračovalo v trestnom stíhaní Matoviča a ukázalo by sa, že je vinný, no tak jednoducho sa nemôže uložiť trest, lebo je to premlčané. Čiže Matovič nič neriskoval, keď bol nevinný, že ho zavrú. Neriskoval. No ale neurobil to, lebo v trestnom konaní by sa preukázalo, že vina tu je a neukladá sa trest, lebo je to premlčané. A nebol by oslobodený. Áno, tak to je ten dôvod. No, tak ja keby som bol premiér, teda prezident, prepáčte, tak na poste Čaputovej, tak poviem, páni, vy ste vyhrali voľby, máte dostatok hlasov, tento človek odo mňa poverenie nedostane, lebo je podozrivý z daňových podvodov. A nevyplatil to. No, museli by postaviť iného. A už vôbec nie, že človek, ktorý zlyhal na poste premiéra, potom tá istá prezidentka ho akceptuje ako ministra financií. Financií, presne tak. Uvidíte, že tým pádom Čaputová evidentne hraje s touto zostavou, pretože spadajú pod jedno nadnárodné centrálne velenie, ktoré ich doklepalo, i napriek tomu, že sa nemajú radi, že si nadávajú, že sa urážajú byť pod jednou strechou a vládli aj za pomoci Čaputovej. Co říkáte na konání nového premiéra? No tak ako nový premiér v podstate ani už ho nikto nebere ako premiéra, ale ako vysunutú marionetku Matoviča. No práve, pretože on je úplne neviditeľný. No veď, to keby ste sa koľkoľvek na Slovensku minimálne 80% ľudí opýtali, tak ani nevedia, že Hegerom, že Heger, že Heger je. Áno. Tak asi tak. Pane doktore, další věc, která tady teda otřásla veřejnosti v České republice, to byl ten brutální zásah té policie v Lidlu v Pezinku. Protože to bylo, myslím, že to bylo v Pezinoku. Ne, to bylo v Piešťanoch. První na invalidného dôchodku, kde ho vlekli po zemi, policajti, to bolo pre vidie a Hamran povedal, že im dá odmenu za to, že spáchali trestnú činnosť zneužitia pravomoci verejného činiteľa, obmedzovania osobnej slobody na tlaku, tak verejne toto prehlásil. A to potom samozrejme pozbudilo ďalších grázlov v polícii, ktorí urobili to Piešťanoch, čo urobili. Piešťanoch, ja som videl tie záznamy, niektoré, ktoré unikli videové, a tam to bolo opravdu na nože. Jak to tam teda celý ten, myslím, obrazy na nože, jak celý ten incident má pokračování, co se týče tedy nějakého správního řízení? Já jsem se k tomu vyjadril už aj v slovenských alternativních médiách, v Infovojne, kde jsem jasně povedal, lebo tu je nespočetné množstvo videí amatérských, které jasně dokumentují celý priebeh toho, ako oni přišli do tej predajne Lidl. Nemali právo oni osloviť neruškárov, pretože policajt môže žiadať identifikáciu totožnosti iba vtedy, keď dotknutý občan pacha protispoločenskú činnosť. Čiže tu je prvá svojvola týchto policajtov. No, potom
Čiže tu už zneužili právomoc verejného činiteľa. Však, ako vy viete, ja som bol aj na pojednávaní s Rostasom na najvyššom súde a som to jasne povedal, ukážte mi zákon, na základe ktorého chcete, aby som mal ruško a ten Bachar bol dokonca to už major, čiže nebol to nejaký nadstražmajster, hej, príslušník zboru väzenskej justičnej stráže. A zákon nemám, mám pokyny. No tak ako nositeľ štátnej uniformy, verejný činiteľ musí len zákon plniť. Áno. A nie pokyny, hej. A navyše však on mal prísahu, každý príslušník, či zboru väzenskej justičnej stráže, či v štátnej policii, ty dáva prísľub na ústavu, na zákony. Mikasové vyhlášky sú nulitné právne akty a naša ústava jasne hovorí, že akékoľvek ľudské právo, hej, možno obmedziť nie na základe zákona, ale len zákonom. A to hovorí aj dohovor Rady Európy, ktorým je Slovenská republika viazaná, Charta EÚ o základných ľudských právach a dokonca Pakt OSN zo 48. roku. To isté je v Česku. Áno. Čiže policajt nemôže žiaden vyžadovať od nejakého človeka, aby nosil rúško. Veď ja som mal kopu kolízií v autobuse, na súde a už som viackrát vyzýval aj ten ich regionálny úrad pre verejné zdravotníctvo, kde sa dožadujem a na Facebooku som viackrát písal, kde ma ich identifikovali, že som nemal rúško v autobuse. Uložte mi pochutu, ja celému národu ukážem, že ju nezaplatím, budem sa súdiť a súd povie, hej, že nemal som právnu povinnosť. A to nerobia, a to nechcú robiť. No ale policajní funkcionári nutia niektorých ľudí v policajnom zbore a nájdu nejaký grázlov, ktorí toto urobia. No a tu v Piešťanoch títo zjavne spáchali trestnú činnosť. Sú videá na tom, áno, že tí traja ako nič nerobili. Hej. Dostanem sa k detailov, lebo to poznám, pretože ma informovali o tom, hej, aj príbuzní a tak ďalej, týchto poškodených. No a namiesto toho, aby Žilinka okamžite zasiahol a začal trestné stíhanie za zneužitie pravomoci verejného činiteľa, nátlak, obmedzovanie osobnej slobody, apartheid a diskriminácia skupiny osôb, prípadne aj ublíženie na zdraví, keď tam ich linčovali na zemi, tak on začal stíhať obete. Přesne tak, áno. Toto je už absolútna zrudnosť a svojvola. Ale dokonca sa teraz ukazuje, počúvajte dobre, že boli traja títo poškodení. Jeden, ktorý akože vyprovokoval určitú strkanicu s policajtmi, to je dokumentované na videa, a nakoniec potom on, ten jeden, sa bil na zemi s policajtami, na neho nebol podaný návrh na väzbu. Čiže sa jasne ukazuje, že to bola provokačná akcia. Áno, že byl od nich. No a ten, čo bol vzatý do väzby z tých dvoch, keď sa toto dialo, tá strkanica, tak odchádzal z predajne von a chcel ísť von. Lenže predajňa bola zamknutá a ho nepustili vonku. Ešte predtým, než došlo k fyzickej konfrontácii. No a teraz počúvajte ďalej. Našli vyšetrovateľa, ktorý vznesol obvinenie bez akéhokoľvek dôkazu voči trom. Voči tomu jednému nedával prokurátorovi návrh na podanie návrhu na vzatie do väzby. Iba voči dvom, tomu jednému, ktorý všetko vyprokoval, sa bil, nie. Čiže zjavne je to asi a provokatér. Čiže štát provokoval trestnú činnosť. No a vo vzťahu k obvineným nezadokumentoval ani vyšetrovateľ, ani prokurátorka výpovede svedkov, ktorí tam boli. Vypovedali iba policajti. Tam bol celý rad objektívnych svedkov. Áno. A navyše neumožnili založiť do spisu amatérske videá, ktoré dokumentovali, kto všetko vyprovokoval a ktoré jasne dokumentujú, že títo ľudia sú nevinní, sú obete. Prokurátor to akceptoval a podal návrh na vzatie do väzby a odmietol založiť do spisu videá. Hej? A to isté akceptoval aj sudca. Sudca okresného súdu Piešťany, Vrbiar sa volá. No, a ešte navyše je predseda okresného súdu. Hej? Čiže
je evidentne, že keď ešte štipku rozumu a súdnosti a zákonnosti bude mať Krajský súd Trnava, ktorý rozhodovať bude o apelácii, teda sťažnosti proti väzbe, že pustí aj toho tretieho. Mm-hmm. Viem o tom, že títo poškodení, títo obete, teraz v pozíciách obvinených, podali samozrejme trestné oznámenie na policajtov, ale aj na vyšetrovateľa, aj na prokurátora a na sudcu trestné oznámenie za zneužitie právomoci verejného činiteľa, že oni kryjú trestnú činnosť týchto policajtov, mm-hmm. ktorí sú páchateľmi trestnej činnosti. A už sa tu objavujú v tlači, hej, aj takí serešovskí novinári, hej, ako predsunutá, hej, jednotka, že nebolo dobre, že bol zvatý do väzby ten jeden a tak ďalej. No dostali jednoducho strach. Ale o čo ide? Ide o to, hej, že nositelia štátnej moci v uniformách linčujú ľudí fyzicky, ktorí uplatňujú iba svoje ľudské práva. A to robí čas grázlo v polícii. O čo ide? Ide o vyvolanie konfrontácie, hej, ako predstupeň, hej, na občiansku vojnu, aby prelievala sa krv. Teď ste uhodil hřebíček na hlavičku, podľa mého názoru, protože podľa přisledování vývoje do té geopolitiky, tak oni, ti globalisté, který tady u nás nejvíce asi reprezentuje Sereš, ale i různé americké ambasády, tak oni... A všechny mimovládky. A všechny neziskovky, přesně tak. Takže oni tady měli jeden úkol, a to způsobit v Evropě chaos. Ten chaos se způsobuje trojím způsobem. Za prvé, migranti. Ty by způsobovali chaos těmi no-go zónami a strach mezi obyvateli. Za druhé, tím, že jsou poplatní státní úředníci, kteří, jak jste říkal, stíhají nevinné a osvobozují viníky. A za třetí, jako nejsilnější zbraň je strach z covidu. A ten covid má za úkol, mimo jiné, takže to je biologická zbraň, jak já tvrdím už od začátku, ten má za úkon postavit lidi v jednotlivých státech, pane Hrabine, proti sobě. Já nevím, jak je to na Slovensku, ale tady u nás už je to tak vyostřené, že když čtu diskuze pod některými články o covidu, tak je mi smutno z toho, kam jsme to až dopracovali a že jsem se takového vůbec stavu společnosti dožil. Jak to vypadá podle vašeho názoru u vás tam s tím rozeséváním té vzájemné nenávisti očkovaných, neočkovaných, rouškařů, antirouškařů a vůbec tady kvůli tomu covidu, který je uměle rozšiřován? Evidentně nejde tu o žádnou pandemii, to jste povedali úplně správně na úvod. Ide o bežný vírus. Áno. Takých vírusov tu bolo 5, pred 6 rokmi, 7. Nikto z toho nerobil žiadnu masovú, korupčne masovú propagandu, hej, v smere testovania, očkovania a vyvolávania strachu. Je to jednoducho politická, geopolitická hra na minimálne ekonomického pretransformovania sveta, preformatovanie sfér vplyvu, zlikvidovanie drobných, malých a drobných štátov a ekonomík a v smere zlikvidovania drobných a stredných živnostníkov, ktorí by sa cez lockdowny samozrejme zaradili do skupiny nespokojných obyvateľov, hej, v tom smere, že budú samozrejme výbušnou skupinou, ktorá je ľahko vznetlivá na akýkoľvek sociálny a medzispoločenský konflikt a medziobčanský konflikt. A to je v smere zníženia populácie. Presne. Čiže toto sú veci prehľadné.
Keď si, ja nechcem nejak teraz vyzdvihovať to, čo som povedal ešte v apríli, máji 2020 a hneď som urobil právne analýzy a už vtedy, keď išlo o testovanie, som hovoril, že za chvíľu príde očkovanie, jedno, druhé, tretie. Odhalme týchto ľudí, aj cestou tejto mediálnej osvety, aj vášho rady, aj iných alternatívnych rádi objektívnych a nefinancovaných oligarchickými skupinami. Ľudský. Veď tu sa 30 rokov na Slovensku absolútne devastuje zdravotníctvo, znižujú sa počty lekárov, počty sestier, likvidujú sa nemocnice. Ano. Medicínske aparáty, ktoré majú ísť do nemocnice, nejdú a to, čo má stať, 100 tisíc eur stojí milión, niekto na tom kradne, nikto nie je zodpovedný. Ľudia chorí na rakovinu, na srdce, na cukrovku, iné choroby si musia kupovať liek. Tí, ktorí dostali naše zdravotníctvo do tohto stavu, do ktorého ho dostali, teraz agitujú a robia propagandu u ľudí, že treba sa dať očkovať a dokonca im dávajú zadarmo vakcíny. Ale lieky na cukrovku, na srdce im zadarmo nedávali 30 rokov. A teraz zrazu tí istí ľudia majú takú veľkú starostlivosť o zdravotný fond obyvateľstva, že už im platia prvú, druhú, tretiu, štvrtú. Ide jasne o narkomaniu v smere zníženia počtu obyvateľov, to máte dilera drog. Hej? Tak najprv vám skrytým spôsobom napichajú dieťa alebo vnúča, hej, trikrát zadarmo mu pichňú drogu a potom štvrtýkrát on už bere peniaze a ide si kupovať drogu. No, tak to isté je s vakcínami. A vytvorili tu, ako ste to nazvali, totálnu atmosféru strachu pred nepriateľom, ktorého nikdy nikto nevidel. Tak ako niekedy prišli s teóriou medzinárodného terorizmu, hej, nikto ho nikdy nevidel, sem tam tajné služby zorganizovali nejaký atentát a robili globálnu politiku boja proti terorizmu a nikto ho nevidel. Tak to je to isté. To je to isté. A už nehovoriac o tom, hej, že teda zatajujú počty mŕtvych, ktorí práve očkovaní zomreli a zatajujú počty mŕtvych, ktorí nedostali lekárskú starostlivosť preto, lebo znefunkčnili nemocnice, urobili COVID oddelenia, ktoré sú prázdne a tí, ktorí potrebujú starostlivosť, všetko sa oddialuje, nehovoriac o ortopedických a chirurgických operáciách alebo srdcových a tak ďalej. Hej. Ale nejenom to, pane. A to vyhovuje im, lebo sa znižuje počet obyvateľstva. Hej. No a keď teda očkovanie bolo nutné, tak ako jak je možné? Však v Česku sa preklopili údaje, že počet mŕtvych zaočkovaných je viacej na COVID ako nezaočkovanie. Veď keď sú očkovaní, ako môžu zomrieť? Áno, to sa tady objevilo. Ako môžu zomrieť? Na čo potom boli očkovaní? Ale nejenom, že zemřou, ale že môže očkovaný. Vakcína je přece prevence proti tomu, aby člověk neochořel určitou nemocí. No, veď ako. A tady... On ochorie a ještě i zomře. A ještě zemře, přesně tak. My teda patříme k tomu, přesně k tomu směru, co říkáte vy, protože já tady tvrdím už roka půl, že to je jenom humbuk, že to je jenom uměle vytvořený, zaprvé uměle vytvořený virus, který je původního přirozeného netopířího koronaviru lidským zásahem změněn tak, aby šel na lidi. A že to je jenom a jenom snaha o ovládnutí planety. Samozrejme, a zoberte si, ako je to rafinované, pripravené. A to nie len napríklad na Slovensku, ale viem aj v Česku, ale napríklad aj v Rusku. Že do médií, ktoré sú ultraliberálne ovládnuté v celom priestore Európy, dokonca aj v Rusku. Áno. Do diskuzie nepustia renomovaných odborníkov, profesorov, ktorí majú uznanie, ktorí niečo znamenajú, ktorí niečo vytvorili vo svojom obore. Hej? Ale 30, 30, 35 ročných lekárov, hej,
ktorí sú jednoducho skorumpovaní. Veď tu sa na Slovensku jasne sprítomnilo, aké väzby má Krčmery, hej, a jeho celá rodina vo Pfizeri platení. Mm. A nepripustia diskúziu odborníkov, hej, s tými akože propagátormi očkovania a nebezpečenstvo. Veď pred rokom 89 sa vakcína vyvíjala ktorákoľvek 8 až 15 rokov. Áno, áno. Pripúšťme, že vývoj aj v medicíne teraz, hej, pokročil, ale nie je možné, hej, etapu skúšobnú preskočiť, že by to netrvalo aspoň 5-6 rokov. Ale oni, vakcíny, oni to nie sú vakcíny, to sú experimentálne roztoky, to sú pokusy na ľuďoch. Áno, presne tak. Pred rokom 89 na vakcínu, ktorú pustili medzi ľudí, zomrel čo i len jeden človek, tak zastavia vakcináciu v celej RVHP a Varšavskej zmluve. A tu na, oni majú sprítomnených mŕtvych, mladých ľudí a ešte robia propagandu, hej, a ešte dávajú na reklamu peniaze, aby ľudia sa išli dať zaočkovať, aby mohli zomrieť aj. Přesně tak. Je to stejné u nás jako u vás, je to stejné v Německu, v západní Evropě a bohužel, jak vidím čísla v Rusku, tak i v tom Rusku tam je raketový nárůst těch nemocných a i v té ruské administrativě se dělají ty též opatření, jako se dělají tady a to mě teda velice mrzí. Že jako veď v 90. rokoch v Rusku, hej, veď tam bolo Eldorado, Čubajs, no, isté, Kajdar, Le, Jelcin, a tam myslíte, že americké firmy nepresiakli do ich vedeckých výskumov a tak ďalej? Ale a, sú tam. A Sobianin starosta je prvý vakcinátor a šíria paniku aj medzi týmito ľuďmi, hej, ktorá má vyvolať zase, ako ste povedali, atmosféru strachu a tým pádom človek pod strachom je schopný aj individuálneho odporu a zorganizovať púč, občiansku vojnu proti Putinovi. Hej, však Sobianin, hej, a takýchto riadiacich štruktúr ultraliberálov, hej, sorošovských je strašne veľa v Rusku. Veď to za 30 rokov sa nevymietlo. Veď oni sa tam zakorenili. No a oni robia túto propagandu a problémy samozrejme aj v Rusku. Áno, ďalej je aby to tak. Aby sa dopracovali k občianskej vojne a štátnemu prevratu. Protože oni moc dobře vědí, že vojenskou silou zvenčí by si na Rusy nepřišli. Veď tak se vypracovali doktrínu v 48. roku, hej, že Rusov nie je možné poraziť vojenskou silou, áno. Musíme ich rozložiť znútra. Áno, to je přesně tak, chtěl jsem to přesně říci. Pojďme na poslední téma před přestávkou, pane doktore. Vidíte nějakou šanci na změnu situace na Slovensku, co se týče vládní politiky? Myslíte si, že ty opoziční strany jsou skutečnou opozicí, anebo jsou jenom takovou opozicí na oko, anebo to tam dovládne jak premiér Heger nebo prezidentka Čaputová a bude znovu zvolená? Jak vidíte vývoj na Slovensku? Podrite, jako vývoj, či už na Slovensku, ale vôbec, aj v celej východnej Európe, ale aj v západnej Európe, práve cez momenty poznania znalostí u ľudí pomaličky dospieva k tomu, že sú klamaní a že tie elity aj na Slovensku, aj v Čechách, hej, to sú marionetky americkej štátnej elity. A tak, hej, ako utekali z Afganistanu a nestihli sa ponahadzovať ani na podvozky vrtuľníkov amerických, tak budú utekať aj z priestoru minimálne východnej Európy. Hej. Toto sú všetko nepričetné osoby, ktoré nemajú žiadnu víziu v otázke riadenia štátu, v otázke záujmov. No a toto národ a obyvateľstvo len poznaním, znalosťami, hej, môže potom prejaviť vo volebných procesoch. Hej. Však vidíte, že v Amerike je už občianska vojna, len to tu na tajia. Áno, je. Veď Spojené štáty americké zanikli definitívne právne. Hej.
rozhodnutím najvyššieho súdu USA v decembri, kedy neprijala sa ústavná sťažnosť Texasu a spol, že pre volebný proces prezidentský platia federálne zákony a nie tie vnútroštátne, ktoré v Pensylvánii a spol poprijímali, aby mohli falšovať volebný proces. Tým pádom povedali, že neplatí federálna ústava a zakladajúcim štátom USA je Texas. Hej? Ano. A Trump a Texas guvernéri tých 22 štátov už jasne povedali, že nebudú vakcinovať. Hej? A však Spojené štáty v podstate majú či už v armáde, v polícii, hej, alebo v tajných službách dve vedenia, hej, Trumpovské a Sorošovsko-Bidenovské. Hej. Tak ono spíš než Biden, to je opravdu figurka, tam je spíš, zatím je spíš Clintonová a její... No veď samozřejmě, však hovorím Sorošovsko-Obamovsko-Clintonovská klika. A jejich výkonná ruka je Kamala Harrisová, že? Harrisová. Pane doktore... A nemůže se neodrazit, hej, v podstatě... už prebiehajúca občianska vojna v USA na pomery v Európe. A veď preto je taký des americkej štátnej elity vyvorať občiansku vojnu v Rusku, aby sa dostali k energetickým a surovinovým zdrojom Ruska. Hej? Lebo tým pádom sa zachránia a jednoducho by pokračovali v tom koristnickom spôsobe ovládania planety cez Pax Americana. Ale to končí, pomery sa zmenili. No tak oni v podstate za 200 let historie kořistili a drancovali iné státy. Presne tak. Ja som tady měl asi 3-hodinový pořad o tom na pokračování, kde jsem popisoval všechny, doslova všechny agrese, které za 200 let Spojené státy udělali. A je to v archivu našeho rádia, ale na druhou stranu, a to je poslední moje otázka, že bude přestávka, pane doktore, myslíte si, že, ale pokud by to bylo širší otázka, tak bychom se k tomu vrátili po přestávce, protože to je velmi důležité. Tady byla v Evropské unii Varšavská, teda Vyšegrádská čtyřka, trnem v patě. A tak dělali všechno proto, aby si ji v podstatě rozložili zevnitř. Domníváte se, že se to díky vládě na Slovensku a prezidentce Čaputové a v České republice nástupem Fialovy vlády a budoucím prezidentem Pozemanovi, protože já jsem přesvědčen, že to bude zase v podstatě probruselský hujer. Myslíte si, že ta čtyřka Vyšegrádská vydrží, anebo že se rozpadne a bude to pro Evropskou unii to nejlepší. Já bych si poprosil, jestli byste si to mohl rozmyslet, pane doktore, a řekneme to po přestávce, protože to je na další téma a já bych rád slyšel váš názor, protože jsem na něj velmi zvědav. Jednou větou. Je jasné, že obava z kompaktnej Vyšehradskej štvorky bola na slovenských prezidentských voľbách, pretože oni vedeli, že pokiaľ by som sa dostal do úradu, hej, tak by sa tu vytvorila určitá os Zeman, Orbán, Harabin a Poliaci, a teda, že by bola jednota. Lebo však vidíte, že po nástupe Čaputovej, Čaputová hrala rolu absolutného nastrčeného tajtrlika v otázke rozbijania a deklarovala to na všetkých frontoch. No ale potom môžeme ďalej už rozobrať. Takže to bol samozrejme veľmi silný moment, ktorý teda viedol ich k tomu, že donutili Fica, aby postavil Ševčoviča týždeň pred prvým kolom volieb. K tomu se ale opravdu vrátíme po přestávce. Pane doktore, zůstaňte prosím připojený, já si to tady jenom stihnu. Nechám to tak otvorené. Ano, a my si poslechneme 4 hodinky nějakou písničku a ve 4 na 9 se budu zase moc těšit na slyšenou, ano? No, dohodnuté. Dohodnuto. Máme po přestávce a já volám pana doktora Harabína, slyšíme se? Ano, jsem přítomný. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Tak a než dáme prostor vám, vážení přátelé, posluchači, tak já bych rád ještě slyšel od vás, pane doktore, tu analýzu toho, jak to teď, když máte takovou vládu na Slovensku a my podobnou vládu v České republice, jak to vypadá s V4.
No, pozrite, vo vzťahu k Česku treba povedať jednu vec. Toto, čo vyprodukoval Babiš s kauzou Vrbietice, hej, áno, evidentne bolo na pokyn americkej štátnej elity vyrobiť jej problém Rusku. Áno, presne tak. Potom nasledovali kroky v intenciách tých, že sa odvolávali diplomati, hej, Rusi znižovali diplomati, České na podporu, aj Slováci sa nám znižovali diplomátov. Hej. Ja nebudem hodnotiť nejak prezidenta Zemana z pohľadu všetkých krokov, ale v tomto smere prezident Zeman sa zachoval štátnicky a evidentne vlastenecky, pretože videl, že o akú hru ide. A Zeman videl aj to, hej, čo urobili anglosasi, hej, s československou štátnosťou v 38. roku, kde ju hodili ako psový kosť Hitlerovi. Hej, a i napriek tomu, hej, že Stalin v tom čase ani nie z lásky k Československu, ale z lásky k sebe chcel brániť svoje záujmy na sudeckých hraniciach, čo sa nestalo. Čiže anglosasi potopili, hej, československú štátnosť a celá kontinentálna Európa personálne, ekonomicky, zbrojársky, energeticky, mimo Británie, vrátanie Pobaltia až na hranice vtedy ZSSR, hej, koncentrovaná vtedy, ja neviem, do 400 miliónmi ľuďmi, bola otočená, hej, proti sovietskému Rusku. To isté sa opakuje, hej, presne teraz. Hej, že vidíme protiruské sankcie, presúvanie vojsk na ruské hranice, problémy, hej, na Ukrajine, vyvolávanie po Balti a tak ďalej. Čiže nehovoriac o tom, hej, že sú niekto vymiesť historickú minulosť, kto bol osloboditeľom, hej, kto vyhnal Nemcov aj z Česka, aj zo Slovenska. A teda, kto je víťaz druhej svetovej vojny, aj napriek tomu už spomínané aj Česko, aj Slovensko, hej, bolo manevrované do nezmyselných atakov proti Ruskej federácii. Rusi samozrejme tiež znížili, hej, počet ambasádorov, ale aké to je, má v súvislosti, by som povedal, geopolitické a globalistické. Hej. Veď Rusi tým pádom dali jasne najavo, hej, že záujmy Česka a záujmy Slovenska v Moskve, keď zlikvidujú ambasády, nebude si hájiť Praha ani Bratislava, ale namiesto Prahy a Bratislavy to môže byť Viedeň, hej, alebo Berlín. Berlín, áno. To sú určité jasné signály o tom, hej, že aj štátnosť Česka, aj Slovenska je skutočne mimoriadne ohrozená. A keď si niekto myslí v tejto geopolitickej hre, že anglosasi nám, či už Čechom alebo Slovákom, zagarantujú štátnu existenciu, tak je na ťažkom, ťažkom omyle. Určité súvislosti napríklad má aj COVID u nás. Si zoberte. Hej, Čaputovo-Matovičová klika, hej, minulého roku, keď neboli schopní testovať, tak ani naša armáda, hej, a Čaputová vrchný veliteľ ozbrojených síl povolali na pomoc aké vojska? Rakúske a maďarské. Nie sú to symptómy a signály na reštauráciu Rakúsko-Uhorska? Aha. Nie sú. My vieme, že aký sa tu núka, hej, a je v hre variant medzi moria. Hej. Čiže reštaurovať Rakúsko-Uhorskú impériu, kde by sme už my, Česi a Slováci, prežívali iba ako možno nejaký nechcený región. Čiže keď my, a tu úplne zlyhal
Babiš a na Slovensku samozrejme aj Čaputová, aj Fico, však Fico dal reverzný plyn fašistom na Ukrajine, čo Maďari ani Poliaci nedali v 2014 roku, lebo si uvedomovali určité hry, že s Ruskom nie je možné partnersky hrať hry, ktoré sú podrážajúce, ako urobil Fico, že dal reverzný plyn fašistom, čo dokonca ani Merkelová nedala. Chcem tým povedať, že takáto politika, ktorú urobil Babiš na Slovensku Fico, oslabuje naše vyhliadky na udržanie existencie samostatnosti štátu. A posunom a pádom ultraliberalizmu a preskupením všetkých síl a pádom Pax Americana, hej, budú iní hráči, ktorí budú rozdávať karty v tom smere, že máte zachovanú štátnosť. A jednoducho aj Čechom, aj Slovakom Rusi môžu v budúcnosti povedať, ale však ako vy ste sa správali? Vy ste robili lokajov anglosasom. Tak čo teraz chcete vo vzťahu k nám? Hej? Čiže to je signál aj pre voličov, aby tieto zradcovské garnitúry a marionetky anglosaské dostali absolútnu červenú v riadiacich štruktúrach štátu. Hej? Pretože my si môžeme zachovať štátnosť jedine vtedy, keď sa dostaneme pod moskovský globálny dážnik. Iba tam môžeme mať štátnosť. Samozrejme, hej, na báze samostatnosti, partnerstva, nemeniteľnosti hranice, vzájomného rešpektovania záujmov. Ale toto, čo títo robia, všetko robia proti záujmom štátu a idú do konfrontácie v podstate v blízkej budúcnosti absolútnou globálnou veľmocou. Tak, ideme na otázky. No a tým som zodpovedal aj na to, hej, čo sa hrá v súvislosti s Vyšegrádskou štvorkou. Áno, hraje sa na to, aby sa zrušila. Takže jdeme teďka, vážení přátelé. No a tým pádom sa samozrejme oslabí štátnosť každého z nás. Aj Polska, aj Maďarska, aj Slovenska, aj Česka. Ale hlavne suverenita. Jednota Vyšegrádu oslabí. Suverenita bude se strácať. No. Samozrejme. Tak, vážení přátelé, teď už můžete i volat přímo do vysílání na známý telefon Studia Beta 731 720 756. A já tady mám první otázku na pana Hrabína. Vážení pánové, můj táta byl Slovák a myslím si, že to nebude dlouho trvat u nás a bude to stejné jako na Slovensku. My je totiž kopírujeme, píše Milan ze západních Čech. A ptá se na váš názor, pane doktore. Tak v podstatě jsme to predznamenali v charakteristike postupu Babiša, že on ide z nepochopitelných dôvodov do konfrontácie s Rusmi. A dáva v hazard české obyvateľstvo, českú samostatnosť, pri absolútnej negarancii ničoho, pokiaľ ide o štátnosť z druhej strany. No, áno. Mám ďalší dotaz. Preto sú aj také koncentrované útoky na Zemana, pretože ten má postoj úplne jasný a principiálny. Tak, teďka máme telefonát, pak mám mu další SMS-ku. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Honza z Prahy, rád zdravím pana Harabína i vás, pane Kapale. Mám jenom otázku i domněnku. Mně se zdá, že oni ty elity, ty, co je tam tahají jako loutky, takže je chtějí zdiskreditovat a že pak je chtějí odstranit jako užiteční blbce, udělat z nich v podstatě oběť a pak tady dát nějaké řešení nějaký úplně jiný vlády. No, necháme pana Harabina. Dobře, díky. No, samozřejmě, že teda táto štátna Clintonovsko-Obamovská, Sorošovská klika, ona pri prvej príležitosti kedykoľvek obetuje tých všetkých predstaviteľov, ktorí sú ako marionetky podosadzovaní cez podvodné voľby do reprezentácie riadiacich štruktúr štátov.
vo východnej Európe. Veď ako oni nemali problém, hej, pustiť k vode okamžite, hej, Sadama Husajna, ktorý im slúžil ako otrok. Hej, ešte ho použili aj vo vojne proti Iránu. To isté Muammar Kadáfi, veď financoval kampaň Čarkeziho a tak ďalej. A ten prvý potom ho podrazil. Čiže oni sledujú len a len svoje záujmy. Nikdy, nikdy nesledujú záujmy štátov, či už východnej alebo západnej Európy a jednotlivých občanov. Veď si zoberte na otázku bridlicového plynu amerického. Hej? Veď oni ho nanucovali napríklad Poľsku, áno, aby nebrali ruský plyn. Teraz dostali vyššie cenové ponuky v juhovýchodnej Ázii a hodili cez palubu Poľsko, len to tak zahučalo. A to sú partneri. Toto ruský partner nikdy nerobí. To nerobila ani carská ruská diplomacia, ani sovietská, ani Putinová diplomacia. To nerobí. Ej? Je to tak, když on se tak jasně říká, že Spojené státy nemají spojence a mají jen dočasně využívaného podřízeného. A priestor, na ktorom koristniča cez tohto lokajíka. Áno, přesně tak. Mám tady další dotaz na vás přímo. Dobrý večer, pane doktor Harabíne. Co říkáte na snahy některých kruhů z Maďarska o zrušení Benešových dekretů, protože se to týká i slovensko-maďarské otázky, ptá se posluchač Martin. No, pozrite, tieto revizionistické snahy boli a hneď po roku 89 sa objavili, určitým spôsobom boli utlmené, ale síly uhorskej akože imperie v tomto smere neprestali vznášať tieto nároky a pri každej možnej príležitosti to iniciuje. Samozrejme, že sa znovu začali aktivovať spojitosti s oslabením, úplným oslabením slovenskej štátnosti, pretože tu net žiadnej reprezentácie, ktorá by bola braná do úvahy, a potom ako Fico dal reverzný plyn fašistom na Ukrajine, tak aká taká garancia zo strany Ruska nie že padla, ale jednoducho sa nemusí už spritomňovať. No a toto, samozrejme, tieto sily v Maďarsku sledujú takisto sily oslabenia pozície Českej republiky, lebo to sú siamské dvojčata, hej, Benešové dekrety, Slovenská a Česká republika, teda vo vzťahu k Sudetám, hej, čo narušil teraz evidentne Babiš. Tým pádom vy nemáte takisto istú západnú českú hranicu. No nemáme, samozrejme, áno. No, dokonce tady... Tak ako, a vidíte, že Orbán v tomto smere, samozrejme, že je národnovlastenecký politik, to je všetko v poriadku, ale on má svoje záujmy, však spritomňujú sa jeho aktivity na skupovanie pôdy na území Slovenska, reštaurácie kostolov, dotácie do rôznych športových, kultúrnych stredisiek, a to sa nerobí len tak. A čo robila naša tajná služba v tomto smere, aj za Fica, že ešte ako, ja neviem, či to urobil úmyselne, či to urobil z neznalosti, alebo ho donútili, pretože normálne, racionálne uvažujúci politik, keď Tusk, akože v reminiscenciách historických anti-Rus dá 1,7 reverzného plynu, Orbán 0,6 a Fico 17,6, aby uživil fašistický režim a nerozmýšľa v intenciách budúcnosti, pokiaľ ide o existenciu štátu v komplexe medzinárodno-politických vzťahov a garancií. No tak toto sú všetko prvky na to, že sa začala teraz veľmi vehementne živiť myšlienka reštaurácie
Rakousko-Uhorské imperie. Ano. Máme tady další... A to je spojené samozřejmě, to jsou spojené nadoby. Benešové dekrety, hej, a Sudety a tak dále. A Juh Slovenska. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím váženého hosta pana doktora Harabína. Chtěl bych mu tou cestou poděkovat za všechny krásné pořady, které lovím na kanálu YouTube, a poděkovat vám zejména, pane doktore, že jste mi pomohl odhalit systém posloupnosti, jaké má mít správné právo a jurisdikce. A měl bych sem na vás dotaz. Tady v Čechách sledujeme úpadek středního a vysokoškolského vzdělání. Jestli podobný proces pozorujete i u vás, zejména v oboru, ve kterém celoživotně působíte. Já si vaši odpověď poslechnu z rádia. Ještě jednou děkuji za hezký pořad a přeji dobrou noc. Dobrou noc, Pepku. Toto je velmi aktuální otázka. Po roku 89 ste si všimli koncentrované v celej východnej Európe a v postsocialistickom priestore kardinálny útok na čo? Na zdravotnú starostlivosť a na vzdelanie a sociálnu sféru. Vzdelanie prečo? Pretože nech už boli akékoľvek výhrady a kritiky vo vzťahu k predchádzajúcemu režimu, ale vzdelanostná politika, hej, vzdelávacia bola na špičkovej svetovej úrovni. Hej. Našim vedcom, nielen z Ruska, hej, ale aj z Čech, zo Slovenska, Maďarska, z Polska, sa západná Európa ani Amerika nemohla rovnať. Hej. Veď to Kennedy ešte ako senátor v USA povedal, hej, v americkom kongrese, že my nemáme šancu dobehnúť tento systém vzdelania a úroveň ich vedy, hej, ktorá sa odvíjala z vysokého štandardu školského vzdelania, ktoré bolo dávané mladej generácie a ktorá, si zoberte, východná Európa, Rusko bolo po vojne devastované, hej, najmä Rusko. Hej? Lebo celá koncentrácia bojových operácií bola v Rusku, čiže bola znížená populácia, likvidovaná infraštruktúra. No a i napriek tomu, hej, tento systém, keďže bol zameraný pre dobro človeka, hej, stredobodom záujmu bol človek a nie zisk, tak tieto straty okamžite dobehli. Veď lístky potravinové v Sovietskom zväze zlikvidovali v 1946 roku. Vo Veľkej Británii boli ešte v 1952 roku, pritom tam žiadne operácie neboli sprítomnené. Hej, to boli smiešne tam letecké útoky. Hej. No a prvého človeka, alebo prvú raketu, hej, do kozmu vyslal systém socialistický. Takisto prvého človeka. No, to bol výsledok vysokého stupňa vzdelania. Čiže toto bolo potrebné zbúrať predovšetkým. Predovšetkým. Hej. A preto taký koncentrovaný útok, hej, na školstvo, jednak finančnými prostriedkami, potom rôznymi ideológiami, gender ideológie, hej, a pedofilia, hej, a dehonestovanie učiteľského zboru. Hej. Pretože keď máte hlúpu generáciu a keď máte zidiotizovaný národ, tak je ľahko ovládate. Áno, áno, áno. A tým pádom ľahko s ním manipulujú. Pri každých voľbách dokážu vyhrať pomaly 5%, hej, akože obyvateľstva, ktoré je na ich strane, tých korporatívno-oligarchických skupín. No a ďalší útok potom na zdravotný fond obyvateľstva.
Mám tady jednu velmi, velmi zajímavou otázku. No a to isté máte aj v justicii, hej, to, lebo tá otázka konkretizovaná bola aj, hej, bol prísny výber. Na sudcu sa nemohla prokurátora dostať, hoci kto, viete, tam bola prísna čakateľská doba, skúšky a tak ďalej. A teraz je ten proces tak uvoľnený a tak skorumpovaný cez medzistupne, že síce formálne sú výberové konania, hej, ale dopredu je vybraný uchádzač, ktorý zjavne nie je najlepší, ale bol vybratý už dopredu cez korupčno-personálne politické väzby. No a takých ľudí potom oni ľahko v justícii ovládajú a tým pádom oni vynášajú rozhodnutia, pretože keď sudca, prokurátor, policajt nie je odborne, profesionálne spôsobili, fundovaný, tvrdý v kramflekoch, hej, principiálny, chrbtová, kos, hej, a ešte keď ho dostane do pozície nejakého vydierania, no tak oni vynášajú rozsudky, oni ich prezentujú v médiách, oni ich politicky propagujú ako výslednicu, ktorú očakávajú. Pane doktore, tady mám zajímavú otázku přímo na vás. Dobrý den, prosím o názor pana doktora Harabína na obviňování Polska ze strany Evropské komise z nedodržování zásad právního státu a názor na rozhodnutí ústavního soudu polského o nadřazenosti tohoto soudu nad Evropským soudem a evropskými zákony. Děkuji. Karel Rozehnal se ptá. No to je teda otázka ako šita na mňa, vzhľadom na to, že som áno, práve trestný sudca. Áno. A teda keď som prezident k tej kampani kandidoval, tak je logicky, že som musel mať maličko aj ústavné právo, aj v konfrontácii s právom Európskej únie a už vtedy som bol viackrát atakovaný. Rozhodnutie Poľského ústavného súdu je absolútne v súlade s doposiaľ platnými unijnými normami. Pretože platí právo veta. Áno? Je pravdou, že smernice a nariadenia sú nadriadené vnútroštátnym orgánom, ale nie ústave. A teda každú a jednu smernicu a nariadenie Európskej únie, keď som pričetný ako reprezentant v riadiacich štruktúrach štátu, hej, no tak ju vyložím, keď nevyhovuje záujmov štátu, tak cez príslušný článok našej ústave, že je v rozpore s ústavou. Viete, v prezidentskej kampani som v konfrontácii so Ševčovičom, hej, nasadeným ultraliberálom, ktorý dačo bolo o zbrojárskych zákonoch. Hej. A teraz išlo o odnímanie zbraní a tak ďalej, lebo však to ste spomínali práve na úvod relácie, hej, že migrácia a tak ďalej, no tak sa báli domáceho európskeho obyvateľstva, že sa bude brániť proti migrantom a treba aj polovníkom, aj športové zbranie odňať obyvateľstvu, aby boli úplne bez zubí, hej, a no, aby sa dali linčovať tak, ako sa to deje s bielým obyvateľstvom teraz v Amerike. No a on ako hovorí, ale je také nariadenie a smernica, hej, mi je v konfrontácii v ultrapravicovom nejakom slnečkárskom médiu. No a ja mu hovorím, no a čože je akože smernica? No ale tak smernice musíme dodržiavať, hej, však ako on začal rozprávať, no tak potom, keď veď vy ste sudca, hej, keď ste sudca, no tak ako dobre, no tak môžeme my ako Slovenská republika tú smernicu napadnúť hej, na Luxemburskom súde. A ja mu hovorím, pán Ševčovič, a prečo by som ja napadal ako štát smernicu na Luxemburskom súde? Slovenská republika ju vyloží tak, že je v rozpore s vlastníckym právom podľa našej ústavy a Európska komisia, keď chce, nech ona nás napadne na Luxemburskom súde. A skončil Ševčovič. Úplne skončil ako malý Jarda. No. A vo vzťahu k Poľsku, to sú prísne politické účelové hry. Veď si zoberte na Slovensku. Na Slovensku sudcov stíhali za právny názor disciplinárne 6 disciplinárnych návrhov, keď sme rozhodli o tej inšpekcii. Shodou okolností sa to týkalo mňa aj sudcov v senátoch. Hej? A my sme podali na Európsku komisiu podnet, hej, v tom smere, že teda sa tu zasahuje do sudcovskej nezávislosti a sudcovia sú stíhaní za právny názor. Preložili sme všetko do angličtiny. Doteraz nám títo
pajáci z Európskej únie vrátane Jourovej neodpovedali. A teraz sú zrazu aktívni voči domácej justičnej reforme v Poľsku, alebo to isté robili voči Orbánovi v Maďarsku. Tu vidíte, že pre nich žiadne právo neplatí ani v Európskej únie. Tam je pre nich priorita ich záujmov. A keď sa niekto nepodvolí, dajme tomu, migračným záujmom alebo iným záujmom, no tak ako vymyslia si neexistujúcu kauzu a ešte nahulváta v porovnaní s inými krajinami v Európskej únie, im vytýkajú justičnú reformu a tu tolerovali stíhanie sudcov za právny názor. Teď tady máme telefonát ze Slovenska. Dobrý večer. Dobrý večer, tu je Tibor zo Žiliny. Chcem sa pana doktora spýtať, že kedy to bude mať už konečne nejaký zvrat? Zdá sa, že teraz im v prípade covidu tým našim vlastizradcom ide o všetko. A kedy to bude mať teda zvrat? Či bežní občania formou podaní vnútroštátnych niečo zvládnu, alebo to bude musieť byť zvrat na strane Ruska, alebo zvrat na strane podaní na Haagskom súde. Pán doktor Peter Weiss hovorí o tom, že práve, že sa rozhorčia tie národy, rozhorčia sa aj ľudia, keď zistia, čo si vlastne dávali do tela. Myslíte, že bude toto stačiť, alebo máme urobiť viac, alebo čo by sa malo stať, aby sa to rýchlo zvrátilo a skončil tento marazmus? Ďakujem, budem počúvať. Poslouchejte v rádiu, prosím, odpoveď. Rozdelím vašu otázku do dvoch rovin. Čo máme robiť a ako to bude dlho trvať? Tak je cielená otázka. Čo máme robiť? Každý na svojom fronte. Každý na svojom poste. Každý vo svojej rodine. Každý medzi svojimi príbuznými. V zamestnaní. Musí si sám brániť svoje práva. Ja som urobil x právnych analýz. Pre učiteľov, pre podnikateľov, pre policajné prekuty, pre rúška. Nemáte právnu povinnosť nosiť rúška. Nemáte právnu povinnosť ísť na testovanie, do e-karantény, ani sa očkovať. Keď vás niekto atakuje, podať okamžite na neho trestné oznámenie. Keď vám niekto uloží pokutu, nezaplatiť ju. Tým pádom sa môže stať, že vám písomné rozhodnutie o udelení pokuty už vôbec nedojde. Alebo keď vám dojde, podáte apeláciu. Opriete ju o právnu argumentáciu, ktorá visí na mojich všetkých skoro facebookových príspevkoch. A podáte na autora pokuty, ktorým je regionálny úrad alebo odvolací regionálny, trestné oznámenie za trestné činy zneužitia pravomoci verejného činiteľa, apartheidu, nátlaku, obmedzovania osobnej slobody. Keď to prokurátor odmietne, čo sa často stáva, alebo policajt to odmietne, tak podajte sťažnosť a znovu trestné oznámenie na vyšetrovateľa. Keď to odmietne prokurátor, tak aj na prokurátora, že kryje trestnú činnosť. Každý človek sa musí postaviť za svoje práva. A to isté podnikateľ. A keď teda aj administratívny orgán by uzavrel, že pokuta platí, čo ako zatiaľ na Slovensku sa do takého štádia nedostalo, pretože vždy to ostalo v rovine, že ten regionálny úrad potom zastavil konanie, alebo síce uznal vinu a neuložil pokutu, ale aj tam treba sa odvolať, lebo ty nesi viny. Hej. Potom, keby to skončilo úplne negatívne, že aj pokuta, tak máte právo podať správnu žalobu. Hej. A to je, myslím, že dvojmesačná lehota u nás, a teraz sa rekonštruovalo správne súdnictvo. Neviem, či to tak je, ale to je, zrejme to tak je, ale to nie je teraz podstatné. Treba podať správnu žalobu, opreť o tú istú právnu argumentáciu, analytickú, opretú cez medzinárodné dokumenty a tam zase neťaháte za zlý koniec, pretože to oslobodené je od súdneho poplatku. No a uvidíme v tej konfrontácii neprava a práva, keď sa občania hromadne budú proti tomuto stavať, že kto obstojí. A teraz sa pýtate, že ako to dlho bude trvať. No tak ako toto vám nemôžem zodpovedať. Hej? Lebo toto nikto nevie. To je otázka vývoja. Hej? To je otázka vývoja a tu sa nedá predpokladať, hej, ako sa budú konkrétne udalosti v tomto regióne na globálnej úrovni v medzištátnych vzťahoch, medziregionálnych väzbách
vyvíjať. Ale jedno vám môžem povedať, že jedna pesnička česká v refréne Vondráčkovej a Korna má refrén. Každá trampota má svou mez. Áno. A vždycky je život, vždycky je dôvod žiť dá. Áno, tak. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Michal Střivči, zdravím pana Hrabina a i vás, pane Kapele. Předtím, než ještě položím docela závažný dotaz, bych chtěl jenom, jak se tam nějaký divák zmiňoval o marionetách, tak všem posluchačům doporučit geniální přednášku z roku 1984 je na YouTube od pana Jurie Bezmenova, který vlastně utekl z mediální propagandy KGB do Ameriky a udělal přednášku o tom, jak se destabilizuje stát, jaké tam jsou fáze demoralizace, destabilizace, krize, což je mimo buď občanská válka nebo vojenská invaze a potom normalizace. Tu jsme tady zažili. Tam je to nádherně, to je geniální přednáška, doporučuju všem, jak se rozvrací státy. A teďka bych chtěl k tomu dotazu na pana Hrabina. Na Slovensku vlastně se u jižně Sliače buduje koncentrák vlastně mobilní, Movir. On určitě o tom ví a taky určitě ví, že pan Naď, který je vlastně ministr obrany slovenský, podal na pana Mazureka a Kotlebu, kteří s tím přišli vlastně na veřejnost, žalobu, tak aby se k tomu vyjádřil vlastně i pan Hrabin, co to je vlastně za svinstvo. Tak ho děkuju a budu poslouchat v rádiu. A díky, že jste se toho zmínil, já jsem počítal, že zavoláte. Nadia, nesu vůbec prekvapivé, ale jen ho usvědčuju z po česky, povím teda, z nekalých zaujmov, čiže ty, keď ho odhalili, trafili klinec po lavičke a je príslovie, teda porekadlo aj v Česku, trafená hus zagagala. V tomto smere samozrejme, pokiaľ bude politická moc v rukách týchto marionetiek, tak budú hrať tieto hry. Ale v tejto spojitosti, keď ste povedali Mazureka a Kotlebu, nemôžem neopomenúť. Hej. Teraz, keď to nadobudlo už vyššiu formu štádia, hej, odburávania základných ľudských práv, im dvom treba pripomenúť. Prečo hlasovali za zákon 1.4.2020 o posilnení pravomoci polície udeľovať 1000 eurovú pokutu, hej, za nenosenie rúška alebo nenahlásenie do karantény? Prečo nehlasovali proti mobilizačnému zákonu? U Mazureka a Kotlebu toto považujem za farizejstvo, hej, za totálne farizejstvo. Okrem iného aj preto, že v parlamente sa celý čas procedurujú s rúškami. Ako títo dvaja ľudia chcú hájiť práva a záujmy občanov, keď nedokážu obhájiť svoje ľudské práva. A ako totálni otrokársky idioti nosia rúško. Vy si viete predstaviť, že by mňa v parlamente niekto donútil nosiť rúško? Veď ste to videli, čo sa stalo na najvyššom súde, keď si dovolili hovoriť o rúšku. Že som prešiel cez všetky vchody. Takže, a pokrejde o Mazureka. Mazurek je Hitleroš. Mazurek na Facebooku velebil Hitlera. Hitlera. Toho Hitlera, hej, ktorý mal portfóliu zlikvidovanie všetkých slovanských štátov. Čiže Mazurek a Kotleba, hej, lebo to bolo v Kotlebovej strane, nie sú reprezentanti slovenského národa, hej, ani slovenských záujmov, ani slovenskej štátnosti. Mazurek je Hitleroš. A jak to je s tým koncentrákem, ktorý sa tam staví? Jak zní na tá otázka? No, detaily nemám, ale tieto iniciatívy sa odhalili a on ich nepoprel. Hej. On ich len inak pomenoval. Hej. Čiže môžeme zostať pri tom, že je to koncentrák, to je jasné. Ono to tam má byť hlídaný taký dronama elektronicky. Samozrejme, však ako čo iné. Však ako. Tak, teď tady mám další dotaz. Dobrý večer. Co si myslíte, pane Hrabine, o rozdělení ČSFR? Myslíte, že už tehdy zatím stály síly ze západu?
Myslíte, že samostatné Česko a Slovensko jsou z dlouhodobého geopolitického hlediska životaschopné? Děkuji a zdraví za odpověď a zdraví Vicky. Pozrite, my vieme, hej, a to nemožno popreť, hej, ako sa rodilo, hej, Československo, hej, ako v Rakúsko-Uhorskej monarchii bolo obrodzovacie, obrodné hnutie, hej, v Česku, na Slovensku, Češ, Štúra. Potom sa to spritomnilo do československej štátnosti. Neboli akceptované tie preddohody o tom, hej, že teda bude to na federálnom zväzku, čo určitým spôsobom bolo aj dôvodom na to, že to využil Hitler a tak. Dokázal potom, ale však samozrejme to neurobil samostatne, lebo to bolo konštruované, hej, a pripravované anglosasmi ako rozbuška, hej, na druhú etapu prvej svetovej vojny, ktorým bola druhá svetová vojna. Ale vzťahy Slovákov a Čechov, a treba rovno povedať, hej, nech už sa budú vyvíjať v budúcnosti akokoľvek. Najlepšie je, keď je samostatná existencia oboch v úzkom zväzku. Hej, v úzkom zväzku a principiálnych postojoch, nazval by som to symbiotickými postojmi. Takže aký zväzok, hej, samostatný, voľný zväzok unijný, či federatívny, či konfederatívny, alebo v širšom zväzku. Vždy sú to dva bratské národy, ktoré si pomáhajú a budú pomáhať. Československo, hej, keď si zoberete teóriu štátu, hej, nie formálne ústavnoprávnu, ale historickú, hej, sú historické štátnosti a potom sú štátnosti konštrukčné. Aj Amerika je konštruktná štátnosť. Projektno-konštruktná štátnosť. A Československo bolo projektná konštruktná štátnosť, hej, po prvej svetovej vojne. Žiaľ, nedokázali sme to udržať. Hej, pretože sme sa koncentrovali, aj táto politika koncentrovala sa vyslovene na anglosasov a nebola vyvážená. Hej. A jednoducho podľahli anglosasov a napokyn anglosakov, hej, odozdali všetko Hitlerovi. Takže to je to, čo sme rozprávali v predchádzajúcich fázach. Že naša zahraničná politika, aj česká, aj slovenská, musí byť asi v takom štýle, ako ju prezentoval Zeman. Nie ako ju Babiš prezentoval, alebo Čaputová, Fico a o Matovičovi a Hegerovi, Korčokovi a Lajčakovi ani nehovorím. Hej, to sú judaši. Tak. Vemu další telefonát, protože už se nám nakyduje čas. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžu se zeptat? Můžete, už jste ve vysílání. Jo, děkuji. Tady je Jan z Moravy. Mám otázku. Když cestuji z České republiky na Slovensko, třeba vlakem, autobusem, tak pokud je tam nějaká kontrola a já nemám tu e-karanténu nebo nejsou očkovan nebo takhle, tak mám povinnost jít z vlaku ven nebo z autobusu ven, pokud tam přijde policie, že mě odvedou ven z vlaku a musím zaplatit tu pokutu? To děje všechno. Děkuji. Já jsem na tuto otázku odpovedal. Na území Slovenské republiky je platný právní stav taký, jako jsem konštatoval. Nemáte právnu povinnost nosit rúško, nemáte právnu povinnost jít do e-karantény, nemáte právnu povinnost sa testovat, nemáte právnu povinnosť sa už vôbec očkovať a policajt vás ani nemôže zastaviť. Často sa tu zamieňa situácia s aktivitami polície v tom smere, že oni majú právo identifikovať osobu, totož. Tu už sme ďaleko za vodou. Najvyšší súd, aj Slovenskej republiky a v Česku určite tiež, sme viackrát judikovali. Žiaden policajt nesmie vás bezdôvodne zastaviť a z ničoho nič vás identifikovať
pokiaľ ide o preukázanie totožnosti, keď ste nespáchali žiadnu trestnú činnosť ani protispoločenskú. Vy nemáte právnu povinnosť. Tak sa ho kľudne spýtajte, čo som porušil? Aký zákon mi to ukladá? Nie Mikasové vyhlášky na Slovensku. A tým pádom je v konco. A tým pádom vaša právomoc končí. A vy ste nemali titul, ma ani osloviť. Nemali ste titul a konali ste svojvoľne. Moju dcéru Tamarku v Bratislave zastavil jeden policaj. Večerná prechádzka o 19. hodine. Akože nemá rúško. Hej. No a teda dcera sa podala na oca. Aj táto, tak ako všetci deti moje, čo som rád. Mu hovorí, aký právny predpis, hej, mi ukladá nosiť rúško. Tak ako začal tápať, čo, občiansky preukaz a niečo všetko. No, mám občiansky preukaz, ale vám ho nedám, lebo nemáte titul. No tento chudák, hej, jej vytrhol občiansky preukaz. Samozrejme, hej, dcera podala na neho trestné oznámenie, hej, že samozrejme, že som pomohol to koncipovať, však som otec, nie? Tak ako ano, logicky. Ano, jasný, jasný. Nie je to dcera, ktorá má skončené právo, so do okolnosti, lebo jeden syn má právo a ďalšie dve dcery majú právo a ona je farmaceutička. No, fyzioterapeutka aj. No a podala trestné oznámenie, hej, zneužitie pravomoci verejného činiteľa. No a samozrejme, ten policajt je stíhaný. Tak ako, to je to, čo som povedal. Nikto nemá dôvod sa báť. A keď sa bojí, tak to je to, čo sa globalistom darí, že vytvorili atmosféru strachu, a ľudia nie sú schopní si zastať seba samých. No a ten policaj už bol stíhaný, je na inšpekcii a tak ďalej. Hrajú to na prestupok, ale teda dcera vždy sťažnostne, hej, procesne to živí, hej, na trestné stíhanie si inšpekciu a tak ďalej. No ale o pokute už nikdy nie je reč pre moju dceru. Práve je stíhaný ten policaj. Pane Hrabine, u vás na Slovensku je povinnosť nosiť roušku i venku? Nikde nie je právna povinnosť. Nebo to nařizujú těma nesmyslenýma vyhláškama u nás venku? Mikasové vyhlášky sú právne nulitné. Článok 13 odsek 2 ústavy hovorí, že žiadne ľudské právo nemôže byť obmedzené inač ako zákonom. A jeho vyhlášky sa ani neuverejňujú v zbierke zákonov. Preto sú nulitné právne akty. Ty, to opakujem právnou osvetou stále. Dokonca bez toho, aby som poznal nález Slovenského ústavného súdu z roku 94, ktorý v pléne konštatoval vo vzťahu nejakej vyhláške ministerstva zdravotníctva tiež niečo, hej, takého, čo pri ochrane zdravia zasahovalo do ľudských práv. Nedokážem to rekapitulovať už teraz, ale to nie je podstatné. Podstatný je výrok tohto nálezu ústavného súdu z 94. roku na Slovensku. Že vyhláška ministerstva zdravotníctva. Ani nie vyhláška, teda nie vyhláška úradu, hej, Mikasovo, toho verejného ochrany, či ako sa volá, ale dokonca vyšší orgán vyhlášku dal, ktorým je ministerstvo zdravotníctva a ústavný súd povedal, hej, že je v rozpore s článkom 13 odsek 2 ústavy a potom tam citoval ešte celý rad ďalších článkov, ale to bol oporný bod. Čiže hovorím voči tomuto občanovi, ktorý pôvodne položil otázku, kľudne môže ísť a nech argumentuje takto. Přesne, a nech sa odvolá na Harabinové analýzy. Tak ako spozornejú. Ja si myslím, že to je veľmi dobrá rada, aby... Nie, ako... nechcem si prihrievať polovojočku, ale je to tak. No. Pane Harabine, máme 21 hodin, náš pořad končí. Já vám moc děkuji, že jste si na nás udělal čas a na závěr mám jednu otázku. Zdali jste ochoten zase za nějakou dobu si přijít posluchači Svobodného rádia popovídat po tom Skypeu jako teď? Pane redaktor, samozřejmě, protože keď určité médium robí právnu osvětu v smere dobra pre ľudí, tak je to povinnosť každého človeka. Pretože sme povinní, keď máme človečenský typ psychiky, tak máme povinnosť robiť dobro pre ľudí.
bez ohľadu na to, či nás to zaťaží alebo nezaťaží. Děkuji moc za tato slova a jenom cituju jednoho našeho posluchače na závěr, na kterého se už nedostalo, protože těch otázek bylo tolik, že se nedali všechny stihnout. On tam psal, že má velký sen. Byl to posluchač Petr z Prahy. A ten sen spočíval v tom, že pan Harabín je slovenským prezidentem. Já si myslím, že podobný sen by měli mít všichni správní lidé, nejenom v Česku, ale především na Slovensku, protože to by byl v osobě pana Harabína asi správný člověk na správném místě. Doufám, že příště, až budou volby, takže to dopadne takhle. Tak musím úplně povedat, že ma to dojalo a tato důvěra je samozřejmě velkým záväzkom na to, co jsme před chvílou povedali, že musíme robiť všetko pre ľudí. Áno, pre ľudí. Iba áno. Tak můžeme být spokojní. Takže já vám děkuji za váš čas, děkuji za krásné povídání, děkuji za rady a přeju vám, aby se vám ve vaší práci dařilo, abyste byl úspěšný. No a já se za nějaký čas zase ozvu, abychom si popovídali a teď vám přeju už jenom dobrý den, dobrou noc a hodně zdraví. Tak a já na záver pozdravujem všetkých vašich posluchačů a prajem dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem doktorem Harabínem, který je opravdu velmi, velmi, řekl bych, skvělým hostem byl. No a zítra upozorňuji, že tady bude pořád jako host Ivan Kratochvíl, který je neustále stíhán. Neustále je stíhán neoprávněně, takže se budeme s ním bavit, ale protože je to otevřené jednání nebo stíhání zatím, tak se nebudeme bavit o případu, ale budeme se bavit o spoustě jiných věcí. Ode mě je to všechno, přeji vám taky dobrou noc a zítra se těším na slyšenou.